mne sa tento koncept toho nejakého business breakfast veľmi páči, lebo človek vlastne z rána ešte, keď sa rozbieha, tak stretne sa s veľmi zaujímavými ľuďmi, s ktorými sa bežne nestretáva. Hej. Dneska si tu mali kapacitu, hej, šéfa UVO, tak to určite ja kvitujem ako nový člen za našu firmu Unified Post. A mne sa aj páči to, že je to také neformálne. Hej. My ako firma O2 to hodnotíme určite veľmi pozitívne, pretože stretnúť sa s predsedom Úradu pre verejné obstarávanie sa nedarí veľmi jednoducho. Takže takýto formát neformálnej debaty, kedy sme si naozaj mohli úprimne povedať, čo boli v posledných obdobiach nejaké veľké problémy, ktoré sa riešili, porozprávať sa o tom, ako by sa tie situácie dali riešiť inak, naznačiť si, že čo by sa v zákone mohlo objaviť nového, aby veci fungovali lepšie. Čo by sme my podnikatelia mali robiť ináč, aby napríklad verejné obstarávania bežali lepšie, aby sme my boli spokojní v tom zmysle, že sú tu transparentné súťaže, tak to sa presne dá iba na takýchto podujatiach, takže takto to bolo veľmi fajn. Slovensko Digital vnímam ako jedno z významných partnerov, ktorý bol vždy pripravený do konštruktívnej diskusie a to si naozaj vážim. So Slovensko Digital som mal možnosť počas výkonu mandátu predsedu úradu spolupracovať či už pri tvorbe metodiky, ale napríklad dostali sme aj kvalifikované podnety, kde úrad rozhodol o porušení zákona. Ale Slovensko Digital sme si privzali aj ako partnera do nášho obstarávania, kedy úrad obstarával zákazky v oblasti IT. Takže za seba si dovolím Slovensku Digital poďakovať za spoluprácu aj za to, čo urobil pre čistotu verejného života pri nakladaní s verejnými zdrojmi.